Johnny Perfecto. Braňu Kila. Zdravíme vás. Z Košícoch. Áno, dneska sme dali workshop, špeciálny workshop s nami. Medzi vami. V Košícoch, Waldbreak Dance Center, zdravím Hrušku, Tuša, celý organizačný tím tejto brutálnej akcie, Energia Masaker úplne, zabili sa tam tí kokos, že 3 dní sa nepostaví minimálne, to nevravím o ňom. Povedz ty, no však povedz ty, však ty vieš. Však šrácu, však vidíme, co? Bude šrác tá, daj. V podobnom čase sme v Košiciach a zažili sme perfektný workshop, super energiu, perfektných ľudí, hladných ľudí potom, čo chcú robiť, a to je kvalitný tanec. A my sme kvalitný tanec.